Ahoj, ja som Zedník a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát budem reagovať na jeden článok, ktorý som videl od MF-ky, ako ste si všimli v nadpise. Berte toto video ako čisto subjektívne, ako ďalší názor do ďalších iných 1 500 000 názorov. Budem sa snažiť nejako rozobrať tento článok. Všimol som si ho predtým pozeral a všimol som si tam nejaké nepresnosti podľa mňa, ktoré keď sa učím, tak vidím, že proste takto by to asi nemalo byť, ale boli tam aj nejaké dobré body. A konkrétne sa jedná o článok na plánovanie financií. A ako môžete vidieť, v podstate bolo to zverejnené minulý mesiac, na konci minulého mesiaca. A v podstate píše sa o ňom, ako efektívne dosiahnuť finančnej stability a nezávislosti. Je to veľmi dôležité, týka sa to úplne každého, ale podľa mňa nebol až tak dobre spracovaný, ako by mal byť. Ako keby proste ani to nekonzultovali s nejakými profesionálnymi ľuďmi, neviem ako to u nich funguje, ale je to poväčšinou satirická, komická stránka, takže keď tam dajú aj niečo vážne, tak mi to príde aj tak komické, keď to vidím. A ja tieto informácie, ktoré sa učím, mám od ľudí, ktorí sú proste skúsení v tom svojom odbore už niekoľko desiatok rokov. Chodím na rôzne konferencie alebo na nejaké víkendové akcie, ako aj na Instagrame to môžete si mohli všimnúť. A tak proste sa do toho snažím nejako dostať, aby som bol aj ja finančne stabilný, aby som nebol odkázaný na štát, lebo to je najväčšia sebevražda, akú môže človek spraviť. Odkázaný na štát. Dobre, tak poďme teda na začiatok. Je to tu rozdelené do niekoľkých bodov a teda prvý ten bod je teda analýza príjmov a výdavkov, s čím vlastne ja súhlasím. Áno, treba na začiatku spraviť analýzu tých príjmov a výdavkov, pričom analýza príjmov, proste obyčajný človek má asi jednu prácu, môže mať aj dve, ale ako si to každý zariadi, ale budeme rátať s tým, že teda človek má jednu prácu, má nejaký jeden stabilný príjem, nejakú určitú sumu, takže tá analýza tam ani v podstate toho príjmu netreba ho. Ale dôležitejšie je tá analýza tých výdavkov, presne ako tu píšu, že na čo človek vlastne míňa. Niekedy sa môže vlastne často sa stáva, že človek míňa na úplné blbosti, hej. Je to aj môj prípad, hej, je to proste prípad každého. Takže nemusí to byť každý mesiac nejaká blbosť, hej. Stačí mať nejaké určité svoje hobby, koničky a na to už není blbosť, hej, ale proste niekedy sa nájde slabá chvíľka každého človeka, že si kúpi nejakú blbosť. A je dobré keď to človek si chce nejako zanalyzovať, si to zapisovať, tak ako tu píšu tiež, zapísať si všetky svoje výdavky, keď je to ťažké, hej, ale je to nevyhnutné k tomu si zistiť, ako je na tom človek finančne. A keď si to zanalizuje, odsleduje si to 1 mesiac, 2 mesiace, to je úplne v pohode si to takto iba určiť si čas nejaký, že teraz si budem zapisovať, alebo teraz budem všetko platiť kartou a tam to budem mať v podstate zapísané, lebo napríklad ja mám Tatrabanku, tam mám pekne graf koláča, tam mám, že na čo všetko míňam, aj to môže byť analýza v podstate a nemusíte vôbec nič riešiť, keď platíte len kartou, internet banking, tak potom nemusíte sa toho až tak moc zapodievať a vidíte to priamo tam, tú analýzu, len si to otvoríte v aplikácii a máte. Takže to s prvým bodom súhlasím, ten je fajn. Druhý bod je potom o stanovení finančných cieľov. S tým v podstate tiež súhlasím, je dôležité mať nejaké ciele a tie tu tiež dobre rozdelili na krátkodobé, strednodobé a dlhodobé. Aj tiež v tých zátvorkách to v podstate sedí. S tým dlhodobé kúpa nehnuteľnosti, to by som dal aj do strednodobého, ako závisí, kto má aký príjem, hej. A je dôležité si definovať tie ciele na tieto 3 kategórie a potom si vytvoriť na to rozpočet, s čím aj súhlasím, ale toto tu nechápem, akú metódu oni na to prišli, na vytvorenie rozpočtu, že 50, 30, 20, kde
Ja neviem ako na to ako oni prišli, keďže správne rozloženie výdavkov na to slúži finančný domček, kde to v podstate je 30, 70 a 10, na správne rozloženie príjmu v podstate slúži finančný domček, je to rozložené od spodu 10, potom 70 alebo 60 a potom 20 alebo 30%. Takže neviem čo toto som ako z ich strany, mi to príde ako menší bluff, alebo teda neviem, keď tak mi môžu teda vedieť, že čo tým oni mysleli na tejto 50, 30, 20. O tejto metóde že tu píšu, že populárny prístup, ale podľa mňa je finančný domček populárnejší, len toto je nejaký, neviem aký. Môžem pozrieť, keď tak. A podľa finančného domčeku máte aj pekne rozložené, že máte dlhodobé 10%, strednodobé tých 20 až 30 a krátkodobé to je v podstate finančná rezerva, ktorá je potom aj tuto nižšie v bode na ďalšej strane, k tomu sa dostaneme. A ešte predtým tu je automatizácia úspor, čo v podstate dáva to logiku, že to tu napísali, ale nás dať príklad toho, že automatický prevod na sporiaci účet hneď po výplate, na sporiaci účet, no dobre, dali len príklad, hej, budíš, hej, ale napríklad ja mám jeden trvalý príkaz na ďalší účet, kde si odkladám na investície a tam odtiaľ mi zase ide do ďalších investícií, ja mám dve investície rozbehnuté, jednu na 40 rokov, teda tú dlhodobú, to mám na dôchodok a potom mám na strednodobé, keď si budem chcieť kúpiť auto alebo tak na to si šetrím. A tu mám proste, je to fajn mať automatizované úspory, že hneď po výplate vám to hneď zmizne, ale je to niekedy demotivujúce, že proste zarábate menej ako by ste mali, ale o tie peniaze proste neprichádzate, len si ich odkladáte niekde inde a keby to robil každý, tak by sme sa to mali v podstate lepšie. Neviem, všetko závisí individuálne, že či to človek vôbec chce, alebo si na to môže vykašľať a potom už som sa stretol aj s názorom, že ja keď budem starý, tak sa budem spoliehať na štát, tak tým pádom si podpísal rozsudok smrti, lebo štát sa na ňo môže zvysoka vykašľať a odvody tam bude mať väčšie, ako čo sa mu vrátia na dôchodku. Takže asi toľko k tomu. No, tak prejdeme na ďalšiu stranu, kde už je ďalší bod. Áno, to redukcia zbytočných výdavkov. V podstate to mali dať ešte predtým, že analýza a potom redukcia toho až potom ďalej. Jak už tu majú byť nejaký keď už má ten článok má nejaký chronologické poradie, tak potom by to dávalo väčšiu logiku, že ale spraví si analýzu a zredukovať zbytočné výdavky. To dáva logiku, hej, a nie to dať až niekde, keď už mám nastavené trvalé príkazy na sporiaci účet, hej. Takže asi toľko k tomu, hej. Čiže to je toľko k tomuto bodu, potom ďalej sledovanie, úprava rozpočtu, hej, niekedy sa môže zmeniť finančná situácia, niekedy sa môže zlepšiť, môže sa aj zhoršiť, to sa stáva, hej, a treba potom sa nejako prispôsobiť, keď sa stane niečo takéto, alebo keď sa stane niečo nečakané, tak je dobré byť poistený, aby človek potom nebol nejako indisponovaný a prišiel o ten príjem a bol by stále nemusel by robiť nejaké drastické zmeny. Čiže to by sedelo trochu. A tento bod ma najviac pobavil, že vytvorenie núdzového fondu. To proste, prečo by niekto nazýval finančnú rezervu v celý čas v svojom článku a potom šmarí, že vytvorenie núdzového fondu. Môže to niekto nazvať aj tak, ako len človek chce. A áno, tu je 3 až 6 mesiacov nevyhnutných výdavkov, áno, to v podstate sedí, že ten núdzový fond by mal toľko obsahovať. Ja sa postupne prikláňam k názoru, čo som si ja vybudoval, a aby sa to ľahšie zapamätalo, tak by to mohlo byť podľa mňa 2 až 3
násobok mesačnej výplaty, čiže zarábam 1000, tak sa snažím nejako postupne nahromadiť na sporiacom účte aspoň 2000 alebo 3000, keby som náhodou prišiel o prácu, alebo by sa niečo stalo a musel by som zo pár mesiacov nejako vydržať bez príjmu, tak takto by som si to nejako ja osobne nastavil, ale je proste ťažké z 1000 eur mesačne si odložiť 3000, to je proste blbosť. Ale na tie nevyhnutné výdavky, akože pre istotu vždycky mať tú krátkodobú rezervu, keby niečo, je to vždycky fajn. A potom je človek menej v strese, keby sa náhodou niečo nečakané stalo, náhodou sa pokazí auto, alebo sa človek zraní a bude mesiac mimo na PNK alebo čo a zníži sa mu príjem, tak tento núdzový fond v podstate môže zachrániť aj tie investície. No a keď sme pri tých investíciách, tak to je akože posledný bod a to ma akože úprimne z ich strany ma to sklamalo, lebo investovanie je asi tá najdôležitejšia vec v dnešnej kapitalistickej hnusnej odpornej dobe, keď už človek neinvestuje tak chudobne a tak je ten systém nastavený, pokiaľ ho človek sa nesnaží využiť, tak ten systém využije jeho. Taký je môj názor na to. A investovanie je jedna z tých možností, ako tak ubrániť tomu chudobneniu. Pretože investovanie má predovšetkým chrániť vaše peniaze od inflácie. A to je dôvod, prečo vlastne ľudia chudobnejú, prečo sa vlastne na Slovensku nemáme až tak dobre, lebo ľudia neinvestujú, neveria tomu a ja sa už stretávam strašne často s názorom, že investovať môžu len bohatí, čo je blbosť. Môžem niekedy v budúcnosti spraviť video nejaké mýty o finančných veciach alebo mýty o kapitalizme, ja neviem, niečo také. Lebo ma to štve a ľudia ani neveria finančným sprostredkovateľom, myslia si, že je to pyramída, že to sú nejakí podvodníci. Je to všetko zás len o určitých ľudí, ľudí, ktorí na tom sa dá fakt, že zbohatnúť na tom finančnom sprostredkovaní, ale keď to niekto chce robiť podvodom a takýmito klamstvami, že niekto založí poistenie tomu človeku a zlú poistku a zlé investovanie, všetko zlé, len aby zhradnú peniaze, tak potom je to podvodník, ale dá sa to robiť aj poctivo a aj sa to má robiť poctivo, lebo potom to škodí zlé meno finančným poradcom, sprostredkovateľom. A to je to, čo oni robia, robia v podstate celé toto, čo tu je o tomto zmysel tohto článku. O plánovaní financií, o nejakých typoch, trikoch, o nejakých novinkách, o nejakých zmenách informovať, čo sa deje s druhým pilierom napríklad, alebo čo sa deje na investičnom trhu, čo sa deje napríklad teraz, ak boli nejaké kolísania, hej, ale keď človek dlhodobo investuje, tak sa nemá čoho báť, nemusí to ani riešiť, proste keď nejaké S&P tam má zrazu pokles o 3%, wow, no tak zase na budúci rok bude plus 10%, hej, ale môže to byť tak hore dole, to môže ísť, hej. To je úplne jedno. Keď investovanie nie je šprint, je to maratón a tak by to mal každý ponímať a nie, že investovanie, že není to cesta rýchlo zbohatnutia, keby taká ani neexistuje, keby bola, tak by to potom každý bol bohatý a to by potom nebolo dobre. Takže preto som sklamaný, že to je na poslednom mieste, že to je najdôležitejšia vec. V podstate investovanie sa robí aj čo sa týka dlhodobých cieľov, aj strednodobých cieľov. Tam proste, keď sa robia nejaké takéto ciele, tam vždycky musí byť nejaká investícia zahrnutá. V podstate, keď chcem niečo dlhodobo, tak peniaze si nemôžem odkladať na bežný účet alebo sporiaci účet, musím to odložiť do nejakých akciových fondov, lebo oni majú za rok väčšie percento zisku v priemere ako nejaké dlhopisy, hej. Ale to o tých investíciách, to si môžeme povedať v nejakom inom videu podrobnejšie, nejaké základy, aby ste boli o tom informovaní. Takže za mňa tento článok hodnotím 6 z 10. Bolo tam väčšinu vecí správne, ale tieto nepresnosti trošku pokazili vážnosť, alebo teda profesionalitu toho, ako sa napísal ten článok. Je to čisto len pre mňa subjektívne, niekomu sa to môže páčiť, niekomu nie. Áno. A táto najdôležitejšia vec a nakoniec presne tak, že pamätaj, že každý malý krok k úsporám a investovaniu ťa priblíži k väčšej finančnej nezávislosti a bezpečnosti.
Čiže tým by som ukončil toto video. Ak sa vám páčilo, môžete like, dislike, komentár, či sa vám takéto videá páčia, ako nejaké názory robím na články ohľadom investícií. Konkrétne tento článok bol na MFK, neviem, či som to spomenul, asi nie. A keď nie, tak nevadí, tuto to proste vidno. Takže majte pekný deň, večer, podľa toho, kedy sa na to dívate a lúči sa s vami Zedník. Čaute sa.